Kairos. Podcast venovaný tajomstvám viery, Svätému písmu a cirkvi. Milí priatelia, vítam vás pri jeho počúvaní. Volám sa František Trstenský a som spišský diecézny biskup. 285. časť. V tomto roku kráčajme so svätým Martinom. Milí priatelia, drahí bratia a sestry, spišská diecéza prežíva v tomto roku výnimočný čas. Jubileum 250 rokov od svojho založenia. Nie je to pre nás len nejaká historická spomienka. Je to čas milosti, čas vďačnosti, ale aj čas inšpirácie smerom pre prítomnosť a hlavne do budúcnosti. Čas, v ktorom sme pozvaní zastaviť sa, pozrieť sa hĺbšie na našu vieru, na naše korene, ale aj na nasmerovanie, ktorým kráčame ďalej. Každé takéto jubileum v živote cirkvi má jeden dôležitý cieľ – obnovu. Nie vonkajšiu, ale vnútornú. Obnovu srdca, obnovu vzťahu s Bohom, obnovu viery, ktorá sa možno v každodennosti stala samozrejmosťou, alebo žiaľ, možno v tej každodennosti sa vytratila. A práve preto sú v našej diecéze ustanovené jubilejné chrámy. Sú to miesta, kde sa chceme znova učiť dýchať vierou, povzbudiť sa, stretnúť sa, zažiť spoločenstvo s Bohom a s bratmi a sestrami. Chceme sa tam stíšiť, načúvať a priblížiť sa k Bohu jeden k druhému. Spomeniem a vymenujem tieto jubilejné chrámy, a to konkrétne sú chrámy v Námestove, v Tvrdošíne, v Dolnom Kubíne, v Ružomberku, v Liptovskom Mikuláši, v Poprade, v Spišskej Novej Vsi, v Kežmarku, v Spišskej Starej Vsi, v Starej Ľubovni a katedrálny chrám svätého Martina. Práve v týchto chrámoch budú prebiehať rôzne duchovné aktivity. Prosím, sledujte tak pozornejšie našu web stránku jubileum.capitula.sk, lebo tam nájdete rozpis dátumov všetkých tých podujatí, či už sú to večery vďačnosti, alebo katechézy o Pane Márii, alebo tzv. Diecézne misie, ktoré v týchto chrámoch budú prebiehať preto, aby nielen obyvatelia veriaci tej farnosti, ale najmä okolia, okresu, dekanátu mohli prísť na tieto duchovné podujatia a spoločne obnoviť svoju vieru. Samozrejme, medzi týmito chrámami má osobitné postavenie katedrálny chrám svätého Martina v Spišskej kapitule, ktorý je zasvetený svätému Martinovi. Keď vstúpime do priestoru Spišskej kapituly, tak vstúpime jednak do dejín, do priestoru, ktorý bol po stáročia srdcom duchovného života spišskej diecézy. Nie náhodou dostal aj pomenovanie, že to je taký slovenský Vatikán, lebo tu sídlila kapitula, tak ju nazývame spoločenstvo kanonikov, čiže kňazov, ktorí boli poverení rôznymi službami v rámci najskôr prepoštstva a potom pred 250 rokmi, keď vznikla diecéza, tak aj úlohami v rámci diecézy, ako liturgia, ekonomika, administratíva, správovanie celej diecézy. Boli to kňazi, ktorí boli nápomocní najprv prepoštovi a potom od roku 1776 diecéznemu biskupovi. Tu sa formovala viera tohto nášho kraja. Tu sa pripravovali kňazi, lebo od roku 1815 tu fungoval a funguje kňazský seminár. Tu sa uchovávalo duchovné dedičstvo. A tento priestor má aj svojho konkrétneho patróna, svätého Martina. A v tomto podcaste sa chcem tejto téme venovať aj preto, lebo náš pomocný otec biskup Ján Kuboš bude práve chodievať do týchto jubilejných chrámoch, aby tam slávil svätú omšu a mal katechézu, homíliu zameranú na postavu, osobu a posolstvo svätého Martina. A srdečne vás pozývam na tieto katechézy. To, že Spišská kapitola, Spišská diecéza má ako patróna svätého Martina, nie je náhoda. Keď sa
v stredoveku formovali cirkevné centrá, výber patróna bol vždy hlbokým duchovným rozhodnutím. Svätý Martin patrí dodnes k najúctievanejším svetcom Európy. Ale ešte viac. Bol svetcom, ktorého život bol zrozumiteľný a hodný nasledovania. Nie, to je veľmi dôležité, že keď život svetca je zrozumiteľný a potom taký, ktorý je pre nás inšpiráciou k nasledovaniu. My vieme povolaním, že bol vojak, priblížil som to v predchádzajúcom mojom podcaste, čiže človek zo sveta a predsa sa stal Božím človekom. A tu vidíme krásne prepojenie. My môžeme byť v tomto svete a predsa byť Božími synmi a dcérami, podľa toho aj tak žiť. Bol to človek, ktorý hľadal pravdu. A keď ju našiel, dokázal pre ňu zmeniť svoj život. Najznámejší obraz je ten rozdelený plášť, ale to len začiatok jeho príbehu, keď sa podelil s tým chudákom, ktorý trpel od chladu a potreboval zaodieť. Ale viete, Martin sa nerozdelil len raz. On sa rozdával celý život. Rozdával svoj život, rozdával svoju pozornosť, svoju silu, svoje srdce. Keď opustil po krste vojenský život, hľadal ticho, modlitbu, Boha. Stal sa mníchom. Túžil po jednoduchosti. Ach, milí priatelia, ako nám veľakrát v živote chýba jednoduchosť. A potom prichádza moment, ktorý je pre nás veľmi silný. Keď bol zvolený za biskupa, on nechcel byť biskupom. Prečo? Pretože jemu neišlo o postavenie. On nechcel byť nad ľuďmi. A predsa túto službu prijal. A to je aj o pokore. Pokora to je pravdivosť pred Bohom. Schopnosť prijať to, k čomu som povolaný. Aj keď to nie je pohodlné, aj keď by som si vedel predstaviť seba niekde inde, lebo je to pre mňa jednoduchšie, pohodlnejšie, kľudnejšie. A zároveň ako biskup zostal jednoduchý. Neuzatvoril sa do palácov, ale išiel medzi ľudí. Navštevoval dedinky, mestá, stretával sa s chudobnými, prinášal evanjelium tam, kde ešte nezaznelo. Bol pastierom a myslím, že práve preto si ho naši predkovia zvolili za patróna Spišskej kapituly. Lebo v jeho živote videli ideál, vzor pre cirkev. Cirkev, ktorá je blízka. Cirkev, ktorá slúži. Cirkev, ktorá žije evanjelium konkrétne. No a teraz si môžeme položiť otázku, že čo to znamená pre nás dnes. Žijeme v čase, ktorý je iný ako stredovek, ale v mnohom podobný. Aj dnes ľudia hľadajú. Aj dnes pochybujú. Aj dnes už viera nie je samozrejmosťou. A možno práve preto potrebujeme objaviť podstatu viery. Lebo viera to nie je niečo vedieť o Bohu. Viera to je žiť s Bohom. Viera to je vzťah. A každý vzťah, milí priatelia, potrebuje čas, pozornosť a starostlivosť. Spomeňte si na vaše rodinné, manželské vzťahy, priateľov, susedov. Každý vzťah potrebuje čas, pozornosť a starostlivosť. Ak sa o nestaráme, ochabuje. A práve preto otec biskup Ján Kuboš bude prichádzať s katechézami. Katechézy. Katechézy nie sú prednášky, ale pozvanie. Pozvanie je zastaviť sa, počúvať, nechať sa osloviť, položiť si otázky. Možno jednoduché, ale dôležité. Kde je moja viera dnes? Je živá? Alebo je len zvykom? Vytesnil som ju? Alebo je stále prítomná? Dotýka sa viera tvojho života? Je Ježiš súčasťou tvojho života? Svätý Martin nám ukazuje, že viera sa nedá oddeliť od života. Ale ak verím, vieru musí byť vidieť nie v slovách, ale v skutkoch. A toto je výzva pre dnešný čas, pre dnešný svet. Lebo svet potrebuje pravdivých ľudí, nie dokonalých, to je náročné byť dokonalý, ale pravdivých. Ľudí, ktorí žijú to, čomu veria. Ľudí, ktorí sa neboja byť kresťanmi aj v každodennosti, aj v malých veciach. A práve k tomu vás chcem srdečne pozvať. Príďte do jubilejných chrámov, príďte na katechézy. Nie preto, že to treba, ale preto, že môžete.
môžete získať niečo, čo vám nikto nevezme. Hlbší pokoj, väčšiu istotu, ale možno aj nový pohľad. Možno práve v chráme, pri slove katechézy, modlitby, pocítite, že Boh je blízko, že vás pozná a že vás vedie. Ale zároveň možno aj spoznáte, že viera je dar, nie je bremeno, drahí bratia a sestry, dar. Dar, ktorý dáva zmysel, dar, ktorý premieňa život. A nech je tento jubilejný rok pre nás všetkých cestou návratu, cestou prehlbenia. Cestou, na ktorej sa učíme žiť tak, ako žil svätý Martin. S otvoreným, radostným srdcom, ale aj s pokorou, jednoduchosťou a odvahou. A samozrejme vždy sa poteším, milí priatelia, keď prídete na Spišskú kapitulu. Spišská kapitula sa obnovuje, okrášľuje vždy čosi nové. Príďte tu, príďte sa pomodliť, príďte sa prejsť, príďte sa aj možno posilniť do nášho penziónu svätého Martina. Lebo Spišská kapitula, toto starobilé miesto viery, je živým svedectvom, nie minulým, že Boh koná aj dnes. Nech nás na tejto ceste sprevádza príhovor svätého Martina. A nech náš život je taký, ktorý hovorí o Bohu, ktorý je láska. Ďakujem vám, že ste si našli čas na toto zamyslenie. Aktivity Spišskej diecézy môžete sledovať na webovej stránke diecézy alebo na jej sociálnych sieťach. Teším sa na ďalšie stretnutie s vami, dovtedy majte požehnaný čas.